Ja som sa rozhodla pracovať so ženami, pretože naozaj verím, že ženy máme teraz úžasnú príležitosť na planéte prinášať novú energiu, byť spolutvorcami novej kultúry spolupráce, ktorá prichádza cez planétu. A je to nielen príležitosť, ale aj zodpovednosť. Po mnohých tisícoch rokoch prichádza ženská energia na planétu a my ženy jej máme viac. A pre mňa, keď hovorím o mužoch a o ženách, nie je to otázka pohlavia, či je žena lepšia ako muž, alebo či je muž lepší ako žena. Ale je to otázka energie. Ženská energia má iné kvality ako mužská. Potrebujeme obidve energie. Na to, aby sme mohli mať súhru a harmóniu, obidve energie sú dôležitejšie. Ale momentálne svet je príliš posunutý do tej mužskej energie a na to sa vytvorila rovnováha a to spoločnosť sa mohla posunúť tam, kde potrebuje. Na to je veľmi dôležitá ženská. A my ženy jej máme viac. Takže preto je to pre nás nielen príležitosť, ale aj zodpovednosť. Je to zodpovednosť, sme si uvedomili, že neposunieme to tak, že sa budeme chovať ako muži a budeme sa snažiť s nimi súperiť a byť o mnoho lepší. Ale tým, že naozaj si uvedomíme našu hodnotu, našu silu a žijeme plne integrovaný život. Aj sme boli silné, aj ženské. Aby tou našou silou bola tá ženská energia a tie kvality. A sme to vedeli priniesť do nášho života, sami k sebe, aj sme boli vitálne a krásne a šťastné. Aby sme to vedeli doniesť do našich rodín, našim manželom, našim deťom. Lebo kvalita ženskej energie je, že viete o ľudí sa starať. Je to taká veľmi starajúca sa energia. Je to energia komunít, spolupráce, zdieľania. Ženská energia rozmýšľa veľmi dlhodobo. Aby sme to vedeli naozaj priniesť do našich komunít a do našej spoločnosti. Ale takisto, aby sme vedeli si medzi sebou tie naše dary a našu hodnotu vymieňať, aby sme pochopili, že spolu vytvoríme o mnoho viac. Ale nás nikto prirodzene nenaučí spolupracovať. Náš vzdelávací systém nie je nastavený. My ako ľudstvo sme sa stali veľmi konkurencieschopní, veľmi konkurenčnými. Ľudia vyhrávajú úplne iné v živote, namiesto toho, aby spolupracovali. A to je jedna z vecí, ktoré sme si my uvedomili v GIFU, že je veľmi dôležité a ženy sa s tým naozaj potýkajú. Ako vedieť, aká je moja hodnota? Ako ja mám vedieť, aká je moja hodnota? Ako ju mám vlastniť? Ako viem efektívne si s tebou vydať tak, aby spolu sme vytvorili o mnoho viac? Aby aj pre mňa to bolo dobré, aby to bolo aj pre teba dobré. Aby sme spolu vedeli odomýkať naše synergie. A o tom je GIFU.